Na južnom úpetí pohoria Tribeč v krajine hustých lesov, hlbokých dolín a horských potokov sa rozprestiera obec Zlatno. Leží v nadmorskej výške 330 metrov a od okresného mesta ju delí len niekoľko kilometrov. Nad obcou sa dvíha Javorový vrch, najvyšší bod katastra s výškou 730 metrov. Na prvý pohľad pokojná podhorská obec v sebe ukrýva príbeh dlhý takmer 900 ročí. Príbeh Zlatna sa začína zlatom. Nie náhodou nesie obec meno, ktoré odkazuje na jeden z najvzácnejších kovov. V potoku Stránka, prameniacom vysoko v pohorí Tribeč, sa po stáročia ryžovalo zlato. Práve toto prírodné bohatstvo stálo pri zrode osady a určilo jej ďalší osud. Prvá písomná zmienka o obci pochádza zo zoborských listín z roku 1156. V priebehu storočí sa názov obce menil spolu s dobou a jazykmi, ktoré ovplyvňovali tento kraj. V historických prameňoch sa objavuje ako Zalatna v roku 1397, Zalakna v roku 1424 a od roku 1808 už pod dnešným názvom Zlatno. Maďarské pomenovanie obce Kiša-Raňoš rovnako odkazuje na jej zlatú minulosť. Od 14. storočia patrila obec mocnému rodu Forgáčovcov, pánom hradu Gímeš. Práve v roku 1424 získal Mikuláš Forgáč právo ryžovať zlato z nánosov potoka Stránka. Forgáčovci ovplyvňovali život v obci celé stáročia, až kým po ich politickom páde neprešlo Zlatno pod panstvo Topolčianok. Neskôr patrilo Paulínom z Lefantoviec a napokon Zemanom Jesenským, ktorí zanechali v dejinách obce mimoriadne výraznú stopu. S obdobím Forgáčovcov je neodmysliteľne spätý aj Čierny hrad. Ruiny tejto tajomnej pevnosti sa ukrývajú v lesoch nad obcou. Hrad vznikol pravdepodobne na prelome 12. a 13. storočia ako strážny bod medzi hradmi Gímeš a Hrušov. Dnes z neho zostali len fragmenty múrov, no dodnes pretrvávajú legendy o podzemných chodbách vedúcich pod okolitými vrchmi a možno aj pod samotnou obcou. Historické záznamy umožňujú nahliadnúť aj do každodenného života dávnych obyvateľov. V roku 1601 stálo v Zlatne 28 domov. O viac než 100 rokov neskôr, v roku 1720, mala obec krčmu a 10 daňovníkov. V roku 1828 tu stálo už 34 domov a žilo 233 obyvateľov. Nedaleká osada Rozkoš mala v tom čase 7 domov a 56 obyvateľov. Práve Rozkoš sa stala dejiskom jedného z najzaujímavejších hospodárskych projektov svojej doby. Zemepán Jozef Jesenský tu v roku 1820 založil rozsiahly ovocný sad, ktorý bol považovaný za najväčší svojho druhu v Európe. Neskôr ho doplnili vinohrady a gaštanica. Ovocie a víno zo Zlatna putovali do mnohých miest Rakúsko-Uhorska. V obci vznikli sušiarne ovocia, muštáreň a ďalšie hospodárske objekty, ktoré výrazne prispeli k rozvoju regiónu. Život pod Tribečom sa neviazal len na poľnohospodárstvo. Nad obcou pracovala sklárska huta a v rokoch 1877 až 1885 tu fungoval podnik na výrobu kameninového riadu. Remeslá a drobná výroba doplňali tradičné hospodárenie a vytvárali nové možnosti obživy. Po vzniku prvej Československej republiky bolo Zlatno typickou podhorskou poľnohospodárskou obcou. No ani sem neprichádzali len pokojné časy. V roku 1932 bola založená miestna organizácia Komunistickej strany Československa, čo odrážalo meniacu sa spoločenskú atmosféru medzivojnového obdobia. Najvýraznejšie sa obec zapísala do dejín počas druhej svetovej vojny. Zlatno sa stalo významným centrom partizánskeho odboja v pohorí Tribeč. V jeho okolí pôsobili stovky bojovníkov. Miestni obyvatelia im poskytovali úkryt, zásoby aj podporu odboju. Za svoju ilegálnu protifašistickú činnosť a masovú účasť v Slovenskom národnom povstaní získala obec čestný titul Partizánska obec. Od roku 1988 si tieto udalosti v obci
pripomínajú pravidelným turistickým podujatím s názvom Pochod náučným partizánskym chodníkom Zlatno z Kýcov. Osudným sa stal december roku 1944. V dňoch 22. a 23. decembra havarovali v okolí obce dve sovietske dopravné lietadlá. Tragédia si vyžiadala životy 11 sovietskych letcov a 11 obyvateľov Zlatna. 8 domov bolo úplne zničených a ďalších 50 poškodených. Tieto udalosti dnes pripomína pamätník na 12. table, ktorý sa stal symbolom vojnových obetí i odvahy miestnych ľudí. Po vojne sa obec postupne menila. V roku 1959 bolo založené jednotné roľnícke družstvo, ktoré sa stalo súčasťou nového hospodárskeho usporiadania vidieka. Dnes je Zlatno miestom, kde sa história prirodzene prelína s krásou okolitej prírody. Krajina, ktorá kedysi ukrývala zlato v horských potokoch, ponúka návštevníkom oveľa vzácnejší poklad. Sú to príbehy ľudí, ktorí tu po stáročia žili, pracovali, bojovali a vytvárali dejiny. Každý lesný chodník, každá zrúcanina a každá spomienka miestnych obyvateľov pripomínajú, že Zlatno nie je len bod na mape, ale živý príbeh ukrytý v náručí Tribeča. Obec Zlatno v súčasnosti ponúka svojim trvalým obyvateľom i chalupárom v prvom rade pokoj, pohodu a radosť, no i výdobytky súčasnej doby pre všedné dni. K dispozícii sú základné prvky vybudovanej infraštruktúry, ako takmer úplne zrekonštruované miestne komunikácie i štátna cesta 3. triedy, rozvody vody, elektriny, plynu, verejného osvetlenia a rozhlasu. Nechýbajú mobilné služby operátorov O2, Orange i Telekom, bezdrôtové internetové pripojenie, pravidelná linka prímestskej hromadnej dopravy a výborná dostupnosť na diaľnicu R1 pre smer Nitra a Banská Bystrica. V obci je predajňa potravín a zmiešaného tovaru, pohostinstvo, miestne múzeum či obecná posilňovňa. Onedlho pribudne v revitalizovanej školskej budove aj znovu otvorená miestna knižnica s priestorom pre seniorov i rodičov s deťmi. V obci je prevádzkované certifikované ubytovacie zariadenie vidieckého typu aj bezplatná turistická útulňa. Obec participuje a podporuje všetky druhy rozvoja turizmu, agroturizmu, cykloturizmu, poľovníctva a iných aktivít spojených s lesom a prírodou. Na záver prinášame citát od rodáka, autora knihy Zlatno v náručí hôr, pána Emila Benčíka. Vážme si, majme radi a zveľaďujme to, čo máme, čo je naše, čo sme zdedili po predkoch a čo zanecháme svojim deťom. Pre nás rodákov tento malý kúsok zeme v Tríbečských horách pod Čiernym hradom a Javorovým vrchom, ktorý naši prapredkovia nazvali Zlatno.